súťaži mali možnosť hodnotiť aj diváci. Vybrali slovenský film režisérov Petra Begániho a Andreja Kolenčíka, ktorý získal cenu divákov. Na Medzinárodnom filmovom festivale Praha Febio 2013 získal film cenu medzinárodnej poroty. Výstava kombinuje hercov s nehercami a vyobrazuje každodennú rutinu zamestnancov múzea starajúcich sa o expozíciu vypchatých zvierat. Stereotypnú prácu nečakane naruší správa, že sa ich chystajú prepustiť. Zo dňa na deň sa jednoduchí hrdinovia dokážu zmobilizovať a nečakane prekročiť svoj tieň. Genéza filmu je veľmi jednoduchá. A to, že ja som vyštudovaný dokumentarista, Andrej je vyštudovaný animátor. Ja som mal vždycky sen urobiť film z prírodovedného múzea, z prostredia prírodovedného múzea, ale nikdy som si tam nenašiel vhodných adeptov na filmovanie. Vždycky to boli ľudia, ktorí boli v bielých plášťoch, mali nejaký titul znamenom pred menom a robili nejakú prácu. Sice osožnú, ale nikdy sa mi až tak nepáčili. Lebo som si povedal, že prírodovedné múzeum je veľmi zaujímavé. Či už atmosférou, vždycky sa tam dajú také divné veci, sú tam vypchaté zvieratá a je to vždy také magické. Až raz som videl divadlo, amatérske divadlo, ktoré robil Andrej Kolenčík s nehercami. A tí neherci sa mi strašne zapáčili, lebo boli to veľmi výrazné typy. Tak som oslovil Andreja a povedal som mu, že bolo by dobre niečo také urobiť. To znamená, že prišiel som s nejakým námetom, zvolili sme týchto nehercov a začali sme rozmýšľať nad tým, ako týchto nehercov dať do prírodovedného múzea a vytvoriť z toho nejaký film. Mne sa strašne páči, že sme dokázali vytvoriť film s absolventmi VŠMU. Že konečne prichádza nová generácia, ktorá sa už aj uplatní a je remeselne zdatná. Na mňa ako producentovi, nielen režisérovi, bola dôležitá úloha dať dokopy všetky filmárske zložky a naozaj natočiť film. A to sa nám podarilo. To znamená, že vyzerá to tak, že naozaj tá slovenská kinematografia sa naštartuje vďaka Bohu kvôli audiovizuálnemu fondu a aj vďaka Bohu tomu, že tí ľudia chcú robiť filmy. Pani riaditeľka, smiem prosiť na posledný tanec. Andrej Kolenčík je absolventom animácie na VŠMU, no okrem svojho odboru sa stále viac začína profilovať aj ako režisér, či už videoklipov, dokumentárnych, ale aj hraných filmov. Hovorí, že v prípade filmu Výstava mali veľké šťastie na dobrých hercov, Danu Košickú a Jana Budaža, ktorí boli prácou s nehercami očarení. Spolupráca s nehercami bola, dá sa povedať, že bola výborná, ale zároveň aj náročná, pretože je to iná forma, než s hercom, ktorý si prečíta scenár. My sme napríklad dosť aj improvizovali. Skúšali sme ich niekedy aj prekvapiť v niektorých situáciách, aby vlastne ten ich výkon bol čo najprirodzenejší. Ono vlastne, aj scenár sa písal tak, že my sme sa snažili odpozorovať niektoré reálne veci z ich života a tie sme tam vlastne zapracovávali kvôli tomu, že oni sa v tom tak ľahšie orientovali. Natáčalo sa v ich reálnych prostrediach, v ich bytoch a taktiež tie postavy sa volajú ich menami. Takže vlastne jediná vec, ktorá tam nie je skutočná, je to, že oni nie sú zamestnanci múzea, ale vlastne to, kde žijú a ako sa chovajú a aké sú osobnosti, tak to sme sa snažili odpozorovať z toho ich reálneho života.